chatka by si jednoznačne vyžadovala renováciu, ale ak by sa používala na letné bývanie, takže investícia by rozhodne nemusela byť vysoká, pretože všetko dôležité je tu v podstate a v relatívne dobrom stave. Na susednom pozemku je situovaná chata, o ktorú sa jej majitelia starajú podstatne lepšie. U nás si môžeme pozrieť, ako sa vlastne dá takéto niečo zariadiť s relatívne nízkymi časovými a finančnými nárokmi. Takže opäť toto je pohľad na pozemok až po cestu, to znamená dole nejakých 50 metrov. Ešte sa prejdeme ďalej po pozemku, to nám bolo isté jazierko, opäť keby sa to tu vyplevalo, tak by sa v minulosti udržiavaná záhrada dala dať rýchlo do poriadku. Na pozemku sú väčšinou veľké gaštany. Gaštanové stromy, ide o jedlé gaštany, takže na jeseň tu môže byť, alebo na jeseň sa tieto gaštany zberajú a potom ich môžete celú zimu skladovať a robiť si gaštanové pyré.